Chronologicky usporiadajte tieto veľké štátne útvary podľa doby ich vzniku. A. Samová ríša, B. Veľkomoravská ríša, C. ZSSR, D. Akadská ríša. Tak neviem celkom, či bola ľahká alebo ťažká táto úloha. Uvidíme, ako sa vám podarilo zaradiť Akadskú ríšu. Poďte vy doma s nami pre televíznych obrazovkách zoradiť si to správne. Prvá teda bola Akadská ríša, Samová ríša, Veľkomoravská ríša a na záver Sovietsky zväz D, A, B, C. Takto to malo byť zoradené správne. A iba dve správne odpovede. Marián, 9,50. Je to tu? Opäť sa to tak stalo, že mám partnera na rozhovor. Sedí oproti mne pán Marián Babčák z Prešova. Dobrý večer. Dobrý večer, prajem. Pán Babčák má 45 rokov, ženatý,